Zdravíme ľudia, ja som Dominik a.k.a. Budík a je tu so mnou Filipko Flexit. Filipko Flexit a dneska vám ukážeme niečo v skateparku, nejaké triky, čo sa dúfam budú páčiť a dajte lajky, zdieľačky, odbery a tak ďalej, takže dúfam, že sa vám tento malý vlog bude páčiť. Ideme na to. Mnoho ľudí som ísť, že ja vám to ukážem, ale to je Je to veľmi ťažký trik, ale dúfame, že Filipko Flexi to zvládne. Ja som jeho tu zariaďovač, takže ide na to. Fú, skoro, poď ešte raz. Takže teraz teda, hej, je to jeden z najlepších youtuberov, ktorého poznám. Fú, to bolo clean. Filipko Flexi dá na to. Če, dobre. Takže to je Dominik. Ja som Dominik a.k.a. Budík a ideme urobiť fitness. To takže... Jaký profík. Ešte railu k tomu. Skoro. Takže Filipko Flexi sa snaží dať túto railu boardsideom. Boardsideom sa snaží. Dávajú extrémne, hej? Chceš byť vo vlogu? Ne. Nice. Spadol, Nevadí, bro. máme to. Čau.